Dobrý deň, sme v Žiline na Zárečí. Tu nám môžete vidieť veľkú stanicu. Máme tu aj pár. A teraz predávam slovo kolegovi. Môžete si tu kúpiť kofolu, čaj, všelijaké drinky, nejaké sladkosti, kafe. No ale je tu obchodík s knižkami, komiksmi a tričkami. Predávam kolegu. Môžeme tu čakať na vlak, vypiť si kávu a jesť nejaké barbecue. Tešíme sa na vás. Tešíme sa na vás. Tešíme sa na vás. Čaute. Ďakujem. Čau.